parlament? To je ono. Yes, ja som nevedel, jak to mám ukázať. Parlament. Chcel som si to rozdeliť na parla a ment. A ment som ti ukázal a parla tiež, ale si neuhadla. Čo? To som si robil že? Idem na to, rozdeľujem to. Takže prvá časť, hej? Malý človek? Nič sa nedeje. Začína sa na P. Som? Plafón. Som? Plafón! Toto je pod? Je veľmi správne! Pod! Nachádzam sa akože, pod tým, pod tým, pod tým, aj pod tým to som bol. Veľmi dobre. Prepáč, takže pod. Je to dobre. Postavenie mimo hry. Ale hra je dobré a mimo je tiež, hej? Sedíš a postavíš sa. Sedíš. Sed. Damn! Druhé slovo. Mimo. Ne! No, druhé slovo je mimo. To, čo si hovoril. Sedíš, postavíš si sa. Tu učistni si hlavu. Postavíš sa, no. No. Stojíš. Hej? Ale ten, zaujíma ma ten proces, to, že sa postavil. Postavte mimo hra. To je... Akože, hovorila som sa, že vždy to tak rýchlo hádame, že začnem od druhého slova, nech si to trošku akože spestríme, že pôjdem trošku inak na to. Do čerta, tak ale čo, ja som degež, alebo čo? Zopakuj si tri slova. Postaviť, postav, ale a mimo všetko? Hra. A jak mi to sedí? Jak mi to sedí? Veď to nie je skloňované. No tak si to vyskloňuj, nech to sedí. Ja už neviem, či ťa viedú. Postavte mimovú hru, vstávajte... Tri slova. Stávajte mimo... Dobre, a teraz sleduj. No. Hokej. No. Hokej mimo hra? Ja to ešte mám. Dobre šťavnaté video. Ja sa tak hambím teraz. Ale to je... Ale vieš prečo? Lebo som začala druhým slovom. No dobre, tak mi ukáž to prvé slovo do čerta. No to si tiež už ukázala. Tak to je to postavenie sa? Bez sa. Postavenie mimo hry! Ja som na to... Ježiši Kriste! Ja to je... Fun phone.